Tak čaute, nachádzame sa v Kalnici na Bikefeste, čo je vlastne najväčší slovenský bajkový asi zážitok, alebo ako by som to povedal. Je tu strašne veľa rôznych disciplín, hlavne teda nejaké zjazdové, endurové, slopestyleové, tu aj maratónik a podobne. Sme tu až na jedného člena v plnom počte, celý tým. Maličky sú rozjazdy, tak si ideme dať pár tréningov a uvidíme, aké to bude. Dnes je piatok, prihlásili sme sa aj na Dual Pump Track. Tak to bude celkom také rodeo, keďže nikto z nás to nejako špeciálne nejazdí. No a zajtra sobota hneď ráno štartuje enduro pretek pre nás hlavné. A ešte ak sa nedolámeme a bude chuť, tak v nedeľu by sme skúsili zjazdové DH preteky. Ono aj takto môže vyzerať endurko, paradička, asfaltík, bomba. Cestiačik som si mohol zobrať. Takže tréning pokračuje, zatiaľ sme viac vo vyšlape, ako v jazde. A tak aj o tom je to enduro, tie transfery môžu byť niekedy naozaj celkom dlhé a zjazd je krátky, ale proste enduro je o tom sám hore, sám dole, takže treba počítať aj s nejakými tými kopčekami. Počasie je super, sucho, práši sa, nič nevidím, asi som mal radšej balet robiť, z mojho postavu by to šlo. Zober si život! Číslom 63, Peter Krajčoviek, už je na trati. Číslo 20, Tomáš Žucha. Versus 16, Adrián Maňo. Slyšte, nepadáš z bicykla. Sú nachystaní. Poď. Tak máme za sebou Dual Pump Track. Boli sme až dvaja zo srandy skúsiť, bola to dobrá halus, spodek plieseň, ako by povedali niektorí v Žiline. Podarilo sa mi prebojovať až do semifinále, tam som posral čo som mohol. A tak to aj dopadlo, ale bola to brutálna zabava. O to ide hlavne. Tak, prvá RZ-ta za nami. Štandardne som zabudol zapnúť kameru. No, celkom sranda. Z troch sme dvaja vyleteli mimo trate. Až jeden to z nás vládol celé v pohode. Same blatičko a také šmiklavé. Dobre, teraz pomaličky prešlapík na druhú. Na druhú RZ-tu. Tak uvidíme, chalani. Neprší, ale vyzerá to tak, ja viem. Poznatok dňa. Aj keď si myslíte, že sa vám uhne šúter, sa neuhne. Ale dobrá vec, to aj XS elektrické sa fakt uhne, aspoň aj podrží.
Jo. Máme to. Súka číslo 30. A pre všetkých, čo chcú skúsiť takéto enduro preteky, aj do hobby kategórie, určite sa toho nebojte. Fakt tie trate sú stávané tak, že sú zjazdné, povedzme, aj pre mierne pokročilých naozaj, bez nejakých skokov. Keď aj nejaký skok je, tak sa dá buď obísť, alebo proste prepružiť. Jediné, čo je ťažšie, keď zaprší, ako teraz, tak je to trošku technicky náročnejšie, ale stále tie trate nie sú nejaké prehrotené, čiže naozaj netreba sa báť. Časové limity na prejazd celého preteku sú dosť veľké, takže aj keď nie je nejaká top kondička, dá sa to zvládnuť a je to fakt zábava. Najlepšie zobrať partiu kamarátov, prihlásiť sa a je to fajn. Koľko toho baví. Aj. Zlaté pravidlo. Keď ide zjazdovať, aspoň pekný bajk. Pivo drží, tako tak, tak sa nevyjebať. Dík. Jo. Koko, tlmiče si otvorí jebek. Ježiši Mária. Máme po pretekoch, kalnické enduro je za nami, ako neviem ani čo by som k tomu povedal, celé zle z našej strany, akože hrôza, trate blatisté, nedržalo to nikde, plášte máme na sucho, kondička žiadna. Nikto nedal vedieť, že bude mokro, že mám proste trénovať aj vyšlapy alebo techniku proste. Aby som išiel 8 km vyšlap a... Ja som sa sem prišiel voziť.